Benefičný koncert Večera ľudí dobrej vôle sa koná každoročne v predvečer štátneho sviatku svätých Cyrila a Metoda. Jubilejný 10. ročník bol opäť na námestí v historickom centre Levoče. Divákom sa na pódiu predstavili interpreti ako Eva Horniaková, Otto Klein, Kandráčovci či speváčka Eva Farna, ktorá na tomto podujatí vystúpila už po 4. raz. Když můžete pomáhat tím, co máte rád a vlastně v podstatě je to takový i pro vás bonus. Já si myslím, že když pomáháte někomu jinému, tak i sami se cítíte dobře. Večer ľudí dobrej vôle je duchovne i programovo prepojený s rovnomenným podujatím v Moravskom Velehrade, kde táto myšlienka charitatívneho koncertu vznikla. Výťažok z koncertu venujú ľuďom, ktorí sú odkázaní na pomoc iným. Sme pyšní na to, že aj na Slovensku, aj na Morave, na Velehrade môžeme Cyrila a Metoda si úctiť takýmto spôsobom, ale nielen našich zbierozvedcov, ale aj pritom urobiť charitu a obdarovať niekoho, čo je v núdzi. Vďaka ľuďom dobrej vôle, ktorí verím, že prispeli. Organizátori si už po 4. krát vybrali mesto Levoča vďaka historickej atmosfére mesta, ale aj Mariánskej hory. To sú úžasné miesta, ktoré preciťujú nielen ako my organizátori, ale hlavne účinkujúci, čiže naši umelci. Som rád, že práve tento jubilejný ročník sa koná v Levoči po 4. krát. Naozaj je to koncert, ktorý nepatrí do skupiny komerčných koncertov, je to koncert dobročinný. Koľko peňazí organizátori tento rok vyzbierali, bude známe v septembri. Z Levoče Jarka Hlaváčová, RTVS.